Ahojte, ja som tu dnes aj s mojim tatinom. O pár dní nás čaká cesta do Belehradu, kde tatino podstúpi terapiu kmeňovými bunkami. A tatino má sklerózu multiplex už viac ako 25 rokov. V podstate si skúšal všetky liečby, ktoré boli dostupné počas tých 25 rokov. Áno, aj lekárenské, ale alternatívne. Čiže prešli sme to naozaj moc, ale nepomohlo viac menej nič. Ja som potom našla kliniku Swiss Medica na internete a v podstate som si pozrela aj recenzie ich pacientov, nielen na ich stránke, ale aj mimo na rôznych fórach. A veľmi veľa pacientov, či už s roztrúsenou sklerózou, alebo ALS-kom, alebo autizmom, si pochvalovali ich služby. Už za pár dní tam ideme vyskúšať tú našu cestu. Ktorú sa viac menej tešíme a verím a dúfam, že to pomôže. Takže sledujte nás, lebo budeme to všetko dokumentovať.